V tejto materskej škole venujeme pozornosť už 3 roky. Bola to stará budova, stará materská škola, do ktorej sa žiadalo investovať. Z toho dôvodu už v roku 2019 sme investovali 98 000, vymenili okna, začali sme určité zateplovacie práce. Najviac sme investovali v roku 2020, kde bolo investovaných približne 180 000. Podarilo sa nám získať finančné prostriedky od úradu vlády cez projekt najmenej rozvinutých okresov, ale aj následne od ministerstva investícií, kde sme zrealizovali hlavne zateplenie, opravu fasády. Bolo to dosť náročné, pretože tie finančné prostriedky sme získali v zimných mesiacoch, napriek tomu tieto práce boli dobre zrealizované. No a pokračujeme v tomto roku, kde sme investovali približne 84 000 eur do sociálnych zariadení, kde sme naozaj vytvorili pekné podmienky jednak pre deti, ale aj pre pani učiteľky, aby táto školka splnila štandardy, aby sa tu cítili príjemne, aby aj z hygienického hľadiska naozaj táto školka bola na úrovni. Dá sa povedať, že v priebehu 3 rokov sme do tejto materskej školy investovali takmer 380 000. Čo je pozitívne, z približne 180 000 bolo zo štátnych prostriedkov a z prostriedkov mesta necelých 200 000 eur. Najviac by som povedala, že investície boli potrebné, tie, ktoré sa zrealizovali, aby bola usporená energia, lebo aj z ekologického hľadiska, z environmentálneho je to dôležité. A vlastne to sa tu aj udialo, že sa vymenili okna kompletne na celej budove školy a postupne tak, ako prebiehala tá rekonštrukcia, tak sa aj vymenila strecha. A poslednou, čo sa realizovalo, bolo zateplenie stien budovy školy. No a teraz celá táto činnosť pokračuje vo vnútri a tu sa realizuje kompletná rekonštrukcia sociálnych zariadení, šatní a predsieni do 6 tried materskej školy. Realizačné práce sa začali v júli so začiatkom školských prázdnin. Urobilo sa veľa činností buracích. Ukončila rekonštrukcia na prvom pavilóne kompletne. V súčasnosti prebieha rekonštrukcia druhého pavilónu a v septembri je naplánovaná časť 3. pavilónu. Pred rekonstrukciou v priestoroch šatní, umývarok a sedeckých, ale aj učiteľských bola stará dlažba, staré obklady a takisto celá sanita, všetky hygienické zariadenia boli ešte od pôvodného stavu. Čiže to všetko, čo tu bolo, malo 45-ročnú históriu a takisto si to zariadenie potom vyžadovalo svoje. Teraz, ako sa tie financie investovali komplexne, jej prínos bude nielen taký hygienický, ale aj bezpečnostný, ale aj estetický. To prostredie úplne zmenilo svoj štýl, svoj ráz a deti tu budú prichádzať. Ja sa nebudem povedať ako do rozprávky.